Vítam vás u novej sérii Lego Mesta a ja som dostal od fanúšik od takej firmy Lego tieto dva sety. Harry Potter a Hagrid, Harry a dva Elementory, či jak sa volali, utek. A som videli sedmičko vo šeske, to bolo už neviem ktorej časti, čo sa Harryho kamaráti sa premenili na Harryho a spolu utekali. A to je jedna tá scéna. A druhá je pre holky a do môjho Lego City Lego Disney Stitch. Áno, to je Stitch, ten modrý asi, hej. A to je Lilo, hej. Ste videli ten film, tak bolo dobré. No to je toto. A ukážu vám, či to bude postavené. Tak tu je jeden set, hej. Ja som to tak robil, že by to tak lietalo. A toto je takto je postavené a ukážu vám zatiaľ, ako vypadá moje Lego mesto. Hej. Za to bude prerábať, budem ukazovať, to je lanovka. Môj názov, asi vidieť v mojom Lego filmu. Tak moje mesto sa volá Delphinville. A tu máme nový set. Letadlo. Hej, dobre. Tak, teraz ideme na ten reset. A to je ďalší set, to je Stitch. To je taký na pláži, čo to všetko na ostrove. Robím tu more a park. A toto je také pekné, ne? Čiže dajte like, odber a uvidíme sa v ďalšej časti. Zatiaľ čau.